Reláciu Iná liga vám prináša Futbal Center. Ste fanúšik Realu či Barcelony? U nás na tom nezáleží. Radi vám poradíme, čo je najlepšie pre vás. Nájdete nás v Bradvani. Queen Barber, najväčší a najkrajší barbershop v Banskej Bystrici. Queen Barber, meníme kultúru strihania. To netradične sme dnes museli začať, pretože akcia, ktorú nám ponúkli futbalisti of Srbia, sa na trávnikoch prvej triedy tak často nevidí. Naozaj klobúk dole. Ale poďme pekne po poriadku. Do malebnej biatlonovej dedinky prišli hráči z Jasenia a podľa tabuľkového postavenia sa čakal vyrovnaný boj. Boj to nakoniec aj bol, no hlavne boj s terénom. Začína sa Iná liga. Zápas odštartoval naozaj svižne. Prvý gól padol už v 5. minúte, čo prekvapilo aj našu kameramanku, ktorá vás pozdravuje a posiela aspoň túto ospravedlňujúcu sa fotku. No čo, Jasenčania, odpustite jej, ale nech sa to už neopakuje. Prezradíme len toľko, že o gól sa postaral Filip Slabécius, ktorý prišiel na hosťovanie z AS Rím. Inkasovaný gól paradoxne nakopol domácich, ktorých za vyrovnávajúcim gólom hnalo 123 divákov, aspoň taký to bol oficiálny počet. 123 hrdiel kričalo a 246 ručičiek ľapkalo v 20. minúte, kedy sa presadil Blažej Špano. Hráči Osrblia chytili slinu, na ich kopačkách bolo cítiť pohodu a aj preto sa v 31. minúte zrodila táto naozaj parádna akcia, zakončená Tomášom Pavlovským. Určite slinu mali aj Jasenčania, no len Kuščiginu. O 4 minúty neskôr svoju dominanciu domáci potvrdili tretím gólom. Postaral sa on už dvojgólový Špano. Hostia boli ťažkopádni, čo znamená, že ťažko padali. Prestávka im prišla naozaj vhod. Kuščný zápas je to, vyhrávame, to je dôležité. Vy čo hovoríte? Je to OK. Tak ja problém nemusím, ale zatiaľ im to dobre vychádza, 3-1 je dobrý stav. Tak zatiaľ je to v pohode, premenili šance, čo sa dalo, tak dúfam, že to ide. Tak dobre hrajú. No ale zatiaľ v pohode. Hlavne tu na tejto hornej bránke, videli ste, voda stojí, tam sa odrája možná super, mal aj kus smoli, že im to zastálo. Potom zase my sme mali takú smolu, zastálo, dorazili z toho, bol gól. No, nevadí, musíme sa s tým vyspriatať. Začali sme dobre, napádali sme, superovi sme, prakticky nič nedovolili. Prišla druhá šanca, bola z toho tyčka. Nedorazili, keby bolo 2-0, potom ďalšia tesne vedla 3-0 a bolo by inakší ten zápas. To je kolt smola. V druhom polčase Jasenčania vyzerali odhodlaní ešte niečo so zápasom urobiť. Protipol obranca, ktorý vytiahol parádnu obrannú hlavičku. Palec hore. No snaha hostí sa nakoniec vyplatila, pretože zápas sa podaril zdramatizovať Henrikovi Weissenbacherovi, ktorý prišiel na hosťovanie z Hoffenheimu. Dráma netrvala dlho, pretože v 69. minúte hlavný rozhodca ukázal na značku bieleho bodu. Loptu si zobral Patrik Piliar a bezpečne premenil pokutový kop. Rozdiel bol opäť dvojgólový. Hráči sa ešte na oboch stranách snažili niečo ukázať. Napríklad vyprášili bočné siete na oboch bránach a tiež nechali vyniknúť brankára. Viac gólov už nepadlo a tak Osrblie zaslúžene zvíťazilo nad Jasením 4-2. Hey!
Bolo to potom daždy, takže to ihrisko bolo ťažší terén, ale my sme dneska druhý stretí hrali a my sme dnes potrebovali vyhrať. Potvrdili to chlapci v kabíne, celí robili všetko preto, aby sme vyhrali, lebo pred týždňom ma sklamali v Ľupči, ale dnes som veľmi spokojný. Tri body sú dôležité podľa mňa. Bojovali sme každý jeden raz za jedného. Čo viac povedať, super bol dobrý celkom. Prvá trieda, bojovalo sa, podľa mňa zaslúžená výhra.